No hovorte. Že keby je hneď, píše sa dátum 19.11.2014. Národ sprostý, slovenský, tak si sprostý, že keby bolo ešte z prostejšieho národa, tak potom by bolo akože sranda, jak povedali tu babi okolo. Národ slovenský. Benci Máriu vyjebanú. Benci Máriu vyjebanú, však máš, čo si ja budem, jak si ja môžem nadávať. O to bude kruče, keď ta budem oslavovať. O to bude kručie. Vy ste Slováci? Kručie. Benci Máriu. Peter. 1810. Jako ja nechcem zle, ako mne to je v podstate jedno, ako aj tak, mne to je úplne jedno, Benci Máriu. Ty národ sprostý slovenský, skapal si, aj tak si skapal, neskapal si. Nefajčím od nového roka, už je november, furt fajčím. Takto. Aby som ti povedal, národ slovenský, dáš to na Facebook, slúbuješ? Áno. Benci Máriu. Nie, že budeš mať to, čo si chcel. Už máš to, čo si chcel. Tak potom ja čo? Však máš, čo si chcel. Ale nebudeš.